Veľakrát, viete, ako keď tlačíte obraty, tak to šla aj malá vecka. Takže nebolo úplne také, že si myslel, že budeme milionári z toho. A on je veľmi inteligentný človek nohami na zemi. On je veľmi inteligentný. Práve to bolo to, čo ja som ležela na gauči, pamätám sa, ja som proste usunula taký odpor vôbec nikoho, že sloviť, neviem, či to mal niekto také dačo. Že keď mám nikoho zavolať, tak asi sa odstravujem teraz. Nie, alebo zabijem sa. A to bolo presne to, že v tej dobe, pre tie roky neboli sociálne siete, že viete si predstaviť ísť cez kontakty telefonické. Je tu niekto, kto takto prechádzal? Veľa ma to naučilo, som za to vďačná, ale naozaj to boli začiatky. A prvých 3,5 roka v podstate som robila s veľmi malou kontaktmi a nikto mi nedôveroval, pretože som bola mladá, kočka, čo niečo hovorila o tom biznise. Nemala som meno, nemala som nič za sebou a neboli sociálne siete, takže naozaj tá cesta nebola ľahká. A po 3,5 roku, práve ak som ležala na tom gauči, prišiel manžel domov a hovorím, ja neviem, ja sa asi zastrelím, ja už nechcem nikoho volať, ja asi končím, ja už proste som vyhoretá, robím čo treba, robím čo mi mentori povedali, som všade na každej akcii, som kľúčová, robím čo treba a nemám tie peniaze, čo sľubovali, ja už neviem, čo mám robiť. Ja už fakt neviem, čo mám robiť. A vtedy naozaj prišiel manžel a povedal, pozri sa sem. A to je najväčšia, môj manžel je najväčšia motivácia, ale on je taký antimotivačný, takže ma veľmi motivuje. Ale aj to je pre mňa, to je proste môj životný partner. No a on prišiel za mnou, presne viac na mňa a povedal mi, pozri sa sem, ja ťa milujem aj tak, aj keď nebudeš proste milionárka úspešná. Ideme na profesiu, ideme hľadať prácu, je to normálna vec, tak ľudia žijú bežne, normálne sa chodia do roboty a ja som zamestnanec, zvládneme to finančne ako... Nie. Ani nič v živote ja neurobím, to svoje manžele potúru. Hovorím, že ani v živote toto neurobím, proste dobre, pozvykala som sa, začala som naučenie a poviem, po 3 rokoch som si dala sama pre seba cieľ, takže to je možno takéto naučenie. Ak do roka ja tu v tejto spoločnosti neviem zarábať stabilne 1000 až 1500 eur, ja odchádzam. Ja idem normálne, že budem to robiť ako part-time, ale idem proste si dať prácu. Pretože hádajte, čo sa vám stane z 3,5 roka network marketingu. Vy si začnete veriť, vy začnete veriť v seba. Vy budete vedieť také zručnosti, ktoré keď pôjdete kdekoľvek do zamestnania, ako je predaj, komunikácia s ľuďmi, psychológia a tak ďalej, vy budete proste cenení krásnymi peniazmi. A to bolo v tej chvíli, že stojí mi to vôbec za to, proste idem ja sa zamestnať. A dala som si deadline. A práve vtedy vám sa povedala, že som začala používať seba. Nie techniky mojich mentorov, seba. A to je strašne dôležité, to sa otočila karta. A potom za najbližšie roky som budovala tým ľudí, hlavne cez sociálne siete, začalo mi to naozaj meniť úplne obraz. A vlastne to je jedna vec. A druhá vyhorenie bolo vtedy, keď som zmenila spoločnosť, ale to vyhorenie nebolo vedomé. Ja až keď som prestúpila do jednej spoločnosti, som zistila, som vyhorala. Podstata bola, že som už nevidela víziu tam, kde som. A to sa už nedalo vyliečiť niečím, že sa osloví viac ľudí. To už sa nedalo vyliečiť, takže moje druhé vyhorenie bolo toto, ale chcem už vám poslednú vetu povedať svoju. Áno, je samozrejme, že budete mať vyhorenia. Veľakrát sa budete pýtať sami sa a vtedy si spomeňte na moje slova. Stojí mi to vôbec za to? Proste som tu vôbec správne? Budete musieť sa poháňať sami a budete sa veľakrát pýtať, či chcete byť vôbec súčasťou MLM, pretože MLM to nie je že tvrdý biznis, niekto to povie tvrdý biznis. MLM je o vás. Ak nedokážete na sebe dostatočne pracovať, budete mať problém. Takže druhé, a nedávajú do toho možno sami seba, pretože network marketing je krásny biznis a tých vyhorení prichádza viacero, keď začnete pitvať a idete stále niečo, že príde nejaká pochybnosť. A na to mi najviac pomohli, na moje vyhorenia, mi najviac pomohli akcie, kde sú ľudia, ktorí sú už tam, kde ja chcem byť. Pretože vtedy nie je cesta späť. Tam už nie je otáznik, že je to vôbec možné. Takže naozaj držte sa ľudí, ktorí sú tam, kde chcete byť vy, pretože stále vás to vráti späť a poviete, že idem ďalej do toho. Proste zatknem zuby a nájdem si tú svoju cestu a začnem vás to baviť.